aj o niečom inom. Dámy a páni, privítajte víťaza predchádzajúcej súťaže. Realizátori Tomáš, Ondrej, Adam Gemerik, Cyclio Racing Team. Tak to je jeden z cieľov slovenského jazdca, či už rally alebo kopcov, pretekára 100 let Tatry. Aké to bolo? Môžeme sa ešte na chvíľačku vrátiť. Tak poviem pravdu, že ešte sme zabavili absolútne miesta. Čo sa nám podarilo vyhrať, je to pravý chod. Ja mám z toho radosť, hlavne celý tým si zaslúžil. Takže sme radi, dúfam, že sa to zopakuje, ale je to ťažké, Ty si nikdy nebol skromný chlapec, čiže slova, že dúfam, že sa to tu zopakuje, si naozaj môžeš dovoliť povedať, pretože ty máš na to, aby si zabojoval o absolutórium, ale ešte sú za tebou, respektíve oni budú potom pre tebou posádky, ktoré pôjdu pekelné tempo. Si pripravený? Tak robili sme všetko, čo sa dalo, preto aby sme boli zase čo najrýchlejší. Ja si myslím, že každý spraví to isté, takže uvidíme. Bude to ťažká súťaž, pekná ťažká. Držíme palce. Ďakujeme. Tomáš, Ondrej, Adam Gemerik, Škoda Fabia VRC, to sme v triede 11 priatelia, kde sa mohli teoreticky favorizovať veľmi vysoko, ale privítajme ešte